Ahojte. Na Gamči bolo super. Pýtate sa prečo? Tu sú moje 3 dôvody, prečo by som si na vašom mieste určite podala prihlášku. Poprvé, inšpiratívni ľudia. Či už profesori, ktorí majú vášeň pre to, čo robia a túžia vás posunúť ďalej, ale taktiež aj spolužiaci, ktorí majú ciele a víziu robiť v živote veľké veci. Po druhé, olympiáda. Na Gamči každoročne prebieha celoškolská olympiáda, kde máte možnosť súťažiť vo všetkých možných a nemožných disciplínach, športov, v umení, vo vede. To dáva každému možnosť rozvíjať sa v rôznych oblastiach. A myslím si, že aj olympiáde vďačím za to, že som neskôr mala odvahu vydať sa umeleckým smerom. A po tretie, rozmýšľanie. Na Gamči vás vedú k tomu, aby ste rozmýšľali vlastnou hlavou, nielen sa drilovali fakty. Vďaka tomu mám pocit, že aj keď som sa po škole vydala úplne iným smerom, štúdium na Gamči ma veľmi obohatilo ako človeka. Toľko moje 3 dôvody. Inšpiratívni ľudia, olympiáda a rozmýšľanie. Tak sa nebojte a vyskúšajte to. Viac info nájdete na www.gamča.sk/príjmačky. Pozdravujem z Londýna a držím palce.